Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Codery. Venujeme sa tu tréningu, úroveň začiatočník, som v kapitole polia, čaká ma tu posledný level. A mojou úlohou v tomto poslednom leveli je prehodiť poradie prvkov pola. To pole obsahuje, ako vidíme, reťazec, číslo a logickú hodnotu. No a keď prehodíme to poradie, tak najskôr bude tá logická hodnota, potom číslo a reťazec. Pri určovaní typu parametrov samozrejme na tom poradie nezáleží, pretože je tam tá značka alebo tá značka pipe. Takže najskôr určíme typ parametra, bude to pole, ktoré bude obsahovať. Na poradí nezáleží, ale ja to dám v takom poradí, ako je to v zadaní. Najskôr reťazec, alebo číslo, alebo logická hodnota. A hoci návratová hodnota bude mať tieto údaje prehodené, môžem použiť presne to isté pole, pretože je tam alebo a teda nezáleží nám na presnom poradí. No a čo tu vrátime? Vrátime výsledok použitia metódy reverse. Užívateľské detaily, nesmieme sa pomýliť samozrejme v názve toho pola. Táto metóda nám tie prvky pola prehodí. Bodko čiarka, ak som neurobil nejaké typo, tak by to malo byť všetko v poriadku. Dám test, očakávam konfety. Naozaj som sa ich dočkal.